Aké je vaše obľúbené zvieratko? Umpa Lumpa. Ahojte všetci, moje meno je Vixtup a vítam vás pri mojom ďalšom videu. Tentokrát je to z LTM-ka Sword Fight. Predal sa Infinity Sword a môže byť jeden, môžu byť dva, môžu byť tri, môžu byť koľko chcete. Sword padá z čestiek, takže je to fakt zaujímavé. Ide mať ľudské dňa. No jasné, môžeme. No. Pre čestky. Na Big Ben, hej. Uber, tam budú tri. No, z každej padne meč. Uber. On dá ho šanci, ja im asi, no, ne, aby to... Alebo z každej raketomec, tri raketomety. Uber. Mohol by tu byť Savage, nejaký ten Geoš, vieš. Jaj, do videa. Nejaký fajný kill. Nejaký sosič. Mhm. Ibo daj taký clickbait, napíše, stretli sme Savage'a. Kto ten Savage vlastne je? Asi nejaký debil. Quad launcher! Majbo... Nie, to je nová šutka na tyku zlatá. Choďte preč, choďte preč. Epické, doberiem ju. Nie, nie, ma obral. Nie, nie. Prečo my dvame takú strašnú smolu? Kam padáme? Neviem, ja idem dozadu. Je pri vás, on nemá nič, idem po ňom, 3 kill. Pekne. Vypol som ho, chlapci. Pekne. 2 kill. DCB. Mám prvá shotgunu, ty kokody. Čo? Tu máte shotgunu epickú, kto chce. Ja mám legendárnu. Ja mám epickú. Máš padáka! Som triple R, tiež vôbec nevyužívam. Tento profík dáva na to mať. Poď Ivane. To je taký tryhard. Čo tu je? Zabijo. A dobre, tu sa schoval, poď. Tu je zatiaľ chlapá, tu je hore, tu je hore. Ha! Ja teba jo. Prívo, prívo. Zabil ho! Môžem ten meč? Ježe, to bol Frosty, to bol Frosty. Poď ho, prosím. Nemáte na veci. No, počkaj, tu choď. Aha, vidím. Tunak. Vidím, na 160, no. Za 104. To je easy. Easy. To sú snipe 104. Dal hlavu jednému. Nie. Bože, ani strelil iba po mne. Dokončil, nice. Dokončil. A to sa zabiť, zabiť toho, čo letí. Tam hore je. Snipe je, podivo. Podivo! Ešte, buď. Čekaj. Teraz. Teď vysvietne. Dobrá. Áno, podaj. Ešte tam je. Podivo. Čo? Zober si sa zozu rýchlo ten meč. Jak prešiel cez stenu? Alebo piče. Poď Ivo, poď. Ivo, ja ti verím. Podozvaný, Ivo. Kľud.
Tady, tady, doľava, doľava, a rovno tam. Tu, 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 tam, okej. Bravo! Aha, aha, Ivo, dobra. Fajne. Duha. Tam máš minička inak. Ty koky, 5 kilo. Daži typek niekde. Za tebou, chrbát. Pekne, máme teraz rovnako s terčom. No kde? Tu dole, niekde. Beží, nie, tu, nie, tu, nie, tu, v dome. V dome je. Chceš, zober si ten meč, je v zóne, ale... Ja neviem, sme čo hrať, OK. Jo, toto, ak dám je.